Prajem vám príjemný podvečer. Chcel by som privítať nášho vzácneho hostia, ktorý k nám pricestoval až z Indie. Tak je to náš kamarát z okolností Peťo Rišo. Odprezentovať a predstaviť jeho zážitky z mesačného pobytu v Indii. Už niečo sme mali naznačené, čo sa tam asi udialo, ale držalo to všetko veľmi v tajnosti, tak naozaj sa veľmi tešíme. Nech sa páči, toto mám slovo. Takže želám vám príjemný pekný podvečer. Som rád, že sme sa tu zišli v takom pomerne hojnom počte. Vidím tu aj nejaké neznáme tvári, tak to ma o to viac teší. Tváre. Takže, ako to bolo spomenuté, je to prednáška o Indii. V Indii som bol 5 týždňov, čo je pre niekoho celkom dlhá doba, pre niekoho menšia doba, ale chcem tým povedať, že nie som úplne odborný na Indiu. Bol som tam predsa len kratší čas, takže ja vám teraz sprostredkujem svoje zážitky, takže nie všetko je overené, nie všetko je pravda, takže môžem sa na to až tak nefixujte. Predsa len je to krajina, ktorá je poznateľná z Európou, celou, nie napríklad so Slovenskom, takže tých zážitkov sa tam podstatne viac a nemá človek nejakých 5, možno aj 10 rokov by potreboval, aby to tam skutočne celé preskúmal. Dobre, takže ešte raz vás tu vítam a dúfam, že sa vám bude páčiť na konci, aké bude spätná väzba. Takže v prvom rade by som vám chcel povedať, že tá prednáška je poňal som ju tak, že veľa zopár ľudí, ktorí tu prišlo, tak povedalo, že by mali záujem tam do budúcna vycestovať, tak som to vypracoval takým spôsobom, že to bude ako taký úvodný seminár, že ako na to, ako sa tam vlastne dostať a ako to tam vyzerá. Čiže nie len zážitky, ale aj nejaké také informácie, že ako to tam vychádza cenovo, to veľa ľudí zaujímalo. Ako to tam vychádza s nejakou dopravou, infraštruktúrou, lebo veľa ľudí, keď som im povedal o Indii, tak si mysleli, že India, že to je nejaký úplný západ, že tam nič nefunguje, a to nie je pravda. V Indii to v podstate funguje dosť podobne ako u nás, len teda tie financie sú tam trošku menšie, preto ľudia, väčšina ľudí tam žije z nejakých $50 na mesiac, čo je o dosť menšie ako u nás. Takže aj tie pomery sú tam o to nižšie. Ale to nič nemení na tom, že to je úžasná krajina, kde sa dá zažiť toho skutočne veľa. Predsa je to jedna z najstarších krajín, ktorá je so svojou kultúrou a minulosťou veľmi obohacujúca. No, ešte by som vám na úvod chcel vlastne povedať, ako to vzniklo, ako som sa tam dostal. Popravde, ja som do Indie neplánoval nejak, že by som tam, čo len posledné roky nad tým rozmýšľal, bolo to všetko spontánne. V podstate si pamätám dodnes, že som bol v škole, mali sme prednášku a čo sa robí na prednáške, kontrolujete si správy na Facebooku, tak som tam prišiel na to, že náš profesor, ktorý nás vyučuje, tak dáva takú možnosť, že ide do Indie, on už predtým o tom rozprával a že v podstate hľada nejakú skupinu ľudí, čiže bolo možné sa tam prihlásiť. A ja si pamätám dodnes, že prvá myšlienka, keď som videl toto pozvánku, tak nebola, že wow, že to je zaujímavé, možno by som do toho išiel, ale povedal som, wow, ja idem do Indie. Takže bolo to úplne automatické, spontánne a možno práve toto, keď si človek nevytvára nejaké bariéry, že proste prečo sa to nedá, ale skôr sa zamerá, prečo sa to dá, tak to potom ho tak trošku vedie a ak ho to baví, lebo nie pre každého to je, nie každý tam chce ísť. Máme tu minimálne jedného človeka, že Andrej, ktorý tam moc nechce ísť, pretože tvrdí, že India to je nejaký starý betón a banda, ako to povedať slušne, spoluobčanov menšinových našich, ale to tak nie je. Takže predsa ale nie pre každého to je. Takže začneme tie prvotné prípravy. Takže samozrejme predtým, ako vycestujete do Indie, tak sú nejaké základné veci. Jednou z nich, ako je v tom prvom bode spomenuté, sú víza. Do Indie nemôžete sa len tak vybrať, že idem dneska do Indie a zajtra nastúpite na lietadlo a ste tam. To takto nefunguje. Proste musíte ísť na indickú ambasádu, ktorá je dokonca v Slovenskej republike v Bratislave. Tam prídete, ešte predtým, ako tam prídete, tak si vyplníte prihlášku, kde zadáte v podstate nejaké základné informácie, všetko je to v angličtine. A v podstate, keď vám to schvália, že to tam majú v systéme, tak môžete na druhý deň tam prísť a prídete na pohovor. To je vlastne také prvé stretnutie. Stretnete sa tam s rodinou Indkou, teda v mojom prípade to bola veľvyslankyňa, nie veľvyslanec.
A bola to taká celkom milá pani, no, milá pani to bola. A v podstate ona tam bola prvý deň, takže ona ešte bola v takom ešte väčšom strese ako ja, ktorý som sa bál, že čo sa bude diať, čo sa ma bude pýtať. Takže ona, keby som jej povedal, že tam chcem ísť na rok, na 2, tak ona mi na 2 aj na 5 rokov dá víza, jej by to bolo jedno, proste len aby som išiel už preč odtiaľ. Takže to bola taká výhoda, že kto tam chce ísť dlhšie, lebo ono sa tam väčšinou víza dávajú tak na pol roka maximálne, ale ona skutočne vydala aj na viackrát. Taká dôležitá informácia, ktorú som aj ja urobil chybu, že pokiaľ chcete v Indii cestovať aj mimo Indie, čiže napríklad ísť do Nepálu, čo sme aj my chceli, ale bohužiaľ sa to neuskutočnilo, tak treba si požiadať o víza na minimálne 2 vstupy. Ja som mal len na 1 vstup, tak kvôli tomu sme vlastne ostali len v Indii a nešli sme ďalej. Takže toto v podstate, keď prebehne, je to pomerne jednoduché, zaplatíte nejakých 50 € poplatok, všade sa platí a máte tie víza, to vám dajú do pasu a môžete v podstate vycestovať. Ďalšia vec je letenky. My sme v podstate na poslednú, ešte 2 týždne pred odchodom sme nevedeli, či vôbec pôjdeme, lebo nevedeli, že tomu pánovi profesorovi dajú dovolenku v práci a ja či v podstate postiam nejaké termíny a tak v podstate letenky sme kupovali 2 týždne pred odchodom, čo je strašne malá doba a veľa z vás, ktorí už cestovali letecky, tak vedia, že čím skôr kúpite, tým lacnejšie. To znamená, že nám sa nepodarilo moc výhodne kúpite letenky. Kupovali sme ich za 14,5 tisíca českých korún, takže prerátať to na eura. Je to dosť drahé, lebo v podstate dajú sa tam letenky kúpiť aj okolo 400 €. Ale tak bolo to, ako hovorím, na poslednú chvíľu, takže sme boli radi, že vôbec máme. Leteli sme v podstate s prestupom v Paríži, tam sme čakali zo pár hodín a potom z Paríža sme išli priamo do Bombaju. Potom tam mám ďalej spomenuté očkovanie. V podstate do Indie, ako do každých exotických krajín, väčšinou býva nejaká očkovacia povinnosť, ale v Indii to tak nie je. Máte doporučené očkovanie, môžete sa dať očkovať proti hepatitide typu B, môžete sa dať očkovať proti besnote, proti brušnej chrípke a podobným veciam. To som ja nič z toho neabsolvoval, pretože to bolo na poslednú chvíľu a snažil som sa šetriť aj na tomto. Čo dúfam, že si so mňa nezoberiete príklad, že si sa dáte všetci zaočkovať. Ale ako vidíte, stojím tu pred vami živý a zdravý. A v podstate infekčná doba na ten brušný tyfus je 5 týždňov, tak hádam som už v pohode. No. Dobre, takže toľko k nejakým takým tým prípravám. Takže v podstate, ako som spomínal, sme prileteli do Bombaju, čo je v podstate obrovské mesto. Žije tam nejakých, to bol dokonca starý údaj, nejakých 12 miliónov ľudí, to bolo v 2001, čiže medzi časom už ani nikto nevie, koľko tam je ľudí. A je to skutočne obrovské mesto. Privíta vás v podstate moderné letisko, takže keď vystúpite, tak ešte nemáte z toho taký pocit, že ste niekde inde. Vyzerá to skutočne, tak vidíte na tých fotkách, tak normálne. Dokonca ešte sa to niektorým aj viac páčilo ako v tom Paríži, kde sme boli, že toto malo taký lepší zvlád, tak celkovo to lepšie pôsobilo. Dôležité bolo aj to, že v podstate my sme cestovali, tu som vám nespomínal, v decembri, dokonca som nebol doma ani na sviatky, čiže na Vianoce a na Nový rok. Takže v Európe v podstate nebola to až taká zima, ale proste bolo podstatne menej stupňov ako tam. Čiže vy ste vlastne prišli z Európy naobliekaní a zrazu ste vystúpili po 8 hodinách, lebo toľko zhruba trvá let. A bola tam akože neskutočná horúčava, takže všetko prvé ste, ak cipola zo všetko dávali dolu. Takže to bolo hneď prvý taký nejaký šok, že čo sa deje, že nastúpite v zime a vystúpite v lete, ale tak to už býva takto s lietadlami. No, čo sa týka cestovania po Indii, tak ako som už spomínal, v Indii funguje infraštruktúra podobne ako u nás. Čiže môžete cestovať klasicky lietadlom, išiel som chronologicky, čo je najdrahšie, ale stále to vychádza o mnoho lacnejšie ako u nás, aj keď tie nízkonákladové lety aj v Európe sú v pohode. Takže tam kľudne, keď si to zoženete skorej, 30-40 € na vzdialenosť niekoľko tisíc kilometrov v rámci Indie, nie je problém cestovať, len treba si to skorej preobjednať. Ďalšou možnosťou je loďou, tie už sú trošku, ako vidíte, trošku v takom inom stave, ale tak je to skôr takéto romantické cestovanie, lebo to sa vám moc neoplatí časovo, lebo trvá to dosť dlho, ale to je vyložené pre niekoho, kto chce si trošku tak lepšie vychutnať tú krajinu. Potom v rámci miest sa pohybujete po väčšine taxikmi, ktoré sú podstatne lacnejšie ako u nás. Vychádzajú
No neviem, popravde doma sa moc nepohybujem taxíkom, ale viem, že tam sme platili možno nejakých 3-4 eurá a bolo to v podstate v rámci toho mesta, čiže keď ste išli traja, my sme boli traja, tak to vychádzalo euro jedného, takže úplne v pohode. Potom ďalší spôsob je rikša, to možno vám niektorým niečo hovorí, to je taká vlastne motorizovaný bicykel, kde sa dá sadnúť a je to pod strechou, má to 3 kolesa. Kedysi, ako som spomínal, to bol bicykel, ale na ten sme už bohužiaľ nenatrafili ani na jeden. Vždy v podstate bol motorizovaný, čiže bola to taká motorka na 3 kolesách pre 4 ľudí. No 4 sa zmestili Európania, keď tam boli Indovia, tak tých tam bolo 8-9 a to už tam začínali. Takže tam ľudia sa napchajú strašne hrubé ľudí, to sme nechápali. Tam v podstate sa budeme aj o tej doprave baviť, tak tam máte pravidlá ako u nás. Tam nikto nedohliada, že ako to vyzerá v tých autách, koľky sú tam, pre koľkých je predpísané to vozidlo, to sa tam nerieši. Ďalší spôsob, to sú v podstate autobusy. Tie náľavo to sú lokálne. To je zase veľmi lacný spôsob, ako cestovať. Tam v podstate my sme väčšinou sa pohybovali týmito lokálnymi a tam ste išli možno, prirovnám to, keby som išiel z Rodiny, napríklad do Trenčína, tak neviem, koľko to stojí, tu možno 5-6 eur a tam zaplatíte možno 50-60 centov. Prosím? Zadarmo to nie je. Vlastne, áno, kto chodí vlakom aj študent, tak u nás to má zadarmo, to ešte oni nemajú, to je pravda. Ďalší spôsob bol vlastne súkromné autobusy, to už bol trošku drahší a hlavne boli to už modernejšie, boli to väčšinou také Volva a oni sa strašne píšili tým, že proste, že to je klimatizované, že to je úplne super, že tam akože, lebo vonku je zima, respektíve teplo, vnútri bude zima, tak akože chládoček, takže oni nevedia tú klimatizáciu používať. Oni v podstate poznajú 2 druhy klimatizácie, buď tam nie je, alebo tam je a fučí proste naplno. Takže v podstate vy idete tým autobusom čo aj 8-9 hodín a tam na vás konštantne fúka studený vzduch, takže v podstate pre tých, ktorí majú problém s tým, tak po tej jednej jazde už pocítia aj, čo to je. Takže to je taká trošku nevýhoda, že oni proste buď zapnuté alebo vypnuté, ale chvália sa tým všade, air conditioner, to proste všade tam musí byť. Potom ďalší spôsob je vlak, ten ešte vychádza lacnejšie ako autobus a je v podstate taký, ako ho vidíte tam, čiže taký trošku starší. Možno si všetci máte takúto predstavu z tých filmov, že oni tam na tých strechách proste sa vozia a podobne, ale to úplne nie je pravda, už trošku na to aj oni dohliadajú, takže občas sa nájde zo pár takých tých nejakých, neviem ako ich nazvať, ale dobrodružnejších a oni proste sa vyšplhajú na tú strechu a odvezú sa tam, ale väčšinou sa to už kontroluje, takže potom na tej výslednej stanici ich prípadne nejako spacifikujú. Tam sa to potom rozdeľuje na také triedy. Sleeper class, to je v podstate na spanie, to sme väčšinou využívali, tam máte vlastne také lehátko, na to si lahnete a v podstate môžete ísť spať, teda pokiaľ nie ste nižšie, lebo to lehátko inak je sklopené a v podstate všetci sedíte a príde čo aj 8-9 hodín, táto skladne na miesto a všetci už ležia. Takže to je taká jedna trieda, potom je druhá trieda, tam sa vlastne sedí, normálne ako u nás, len tam je akože strašný kvantum ľudí. A to je také už trošku menej pohodlnejšie, lebo sa tam musíte proste akože deliť do toho miesto, aj tam ako hovorím veľa ľudí. Ale dá sa to ešte zvládnuť. A potom je tretia trieda a to je v podstate taká všehochuť. To proste máte ako keby len vagón a tam milión ľudí a všetci sú proste vedľa seba, zdieľate v podstate každý centimetr s nejakým iným, takže to už je tak menej komfortné. A zase niektoré už tie triedy majú tú klimatizáciu, ale zase proste nevedia to používať, je to naplno. A po tej ceste vám vlastne môže aj vzniknúť nejaké problémy, jak na chladnici, alebo tak, keď nie ste zvyknutí. No, to som trošku preskočil. Tak. Toto v podstate, ako funguje to cestovanie vlakom. To sme hneď prvé chceli využiť, keď sme vlastne z toho Bombaju sa chceli dostať do Goji, tam si to možno vidieť na tom ďalšom slajde. Tak vlastne vypíšete takýto formulár, lebo India to je veľmi byrokratická krajina, tam v podstate musíte na všetko mať nejaký formulár, ktorý vám neviem, kto podpíše po pečiatku, aby proste to mali vydokladované, že kam sa pohybujete. Takže to vypíšete a potom na to máte špeciálne také okienka, kde v podstate sú vždy nejaké takéto rady, tam sa postavíte a vlastne pri tom okienku vás obslúži tá pani alebo pán a povie vám, že či teda majú akože miesto. No a my vlastne hneď ako sme tam prišli, tak nemali sme nejako zabezpečené, že čo ako ďalej, sme vedeli, že chceme ísť do tej Goji, o ktorej si budeme za chvíľu hovoriť, tak hneď prvé v podstate sme išli na tie vlaky. No a tam bol hneď taký problém, že v podstate, ako som spomínal, sme prišli na tie sviatky.
To znamená, že bolo to všetko plné, čo sme si nejak neuvedomili. Takže hneď ako sme tam dali tú vyplnenú žiadosť, tak proste, že nie, to sa nedá, máme tam plno. Ono sa tam vždy niečo nedá, takže toto bolo hneď prvá taká skúsenosť, že proste vlaky sú plné, to nie je možné. No a v takom prípade v podstate máte jednu možnosť a to je vlastne odvolať sa na ako sa to volá? Odvolať sa na odvolať sa na turistickú kvótu a to je vlastne, oni majú vyhradené určitý počet vlaku, ktorý patrí pre turistov a vlastne umožňuje to takto využiť, aj keď sú tie plné vlaky, lebo snažia sa tak vyhovieť tým turistom, lebo predsa len nemajú ich tam až tak veľa, tak snažia sa ich takto vlastne nejakým spôsobom motivovať, že budú mať to miesto. Lenže v tomto prípade ani to nám nepomohlo, lebo sme tam prišli fakt neskoro, bolo to plné, takže proste sa to nedalo naozaj. Takže sme museli zvoliť inú možnosť a tou inou možnosťou bolo v podstate ten autobus, ktorý som spomínal, ale nie ten lokálny, lebo to bolo dosť ďaleko, to bolo nejakých, tam sa môžete pozrieť, necelých 600 km, tak sme využili vlastne tie ďalkové autobusy. No a ďalkový autobus, to vám funguje v podstate tak, že ako my sme stáli pri tom okienku a chceli sme v podstate sa dostať akože niekam, tak už tam na nás tak zazerali nejakí tímtovia a si nás tak pozdravili, že čo ideme robiť. No a keď videli, že v podstate sme neúspešní, tak prišli ku nám a pýtali sa, že akože kam chceme ísť. No a tak my sme im povedali, že akože máme v pláne ísť do tej Goji. A oni, no tak to vlakom nemôžete ísť, to je proste plné, ale my máme pre vás akože špeciálnu ponuku, poďte s nami, my vás tam dostaneme. A my sme boli proste unavení a nemali sme nejakú chuť, čo si vymýšľať, tak dobre, tak keď sa o nás postarajú, tak sme išli vlastne s nimi. No a oni nás vlastne zaviedli do ich takých kvázi cestovnej kancelárie, kde oni vlastne sprostredkovali ten prejazd na tom autobuse ďalkovom, lebo vlastne väčšina Indov sa snaží tým lacným spôsobom cestovať, tak im to vyložene využívajú turisti, prípadne takí majetnejší Indovia. No a keď sme už tam vlastne boli, tak už sme vlastne nemali inú možnosť. Buď sme tam prespali v tom Bombaji, čo sme nechceli, lebo to bolo obrovské mesto, proste sme boli unavení a tak. Chceli sme niekam sa dostať do nejakého pokojnejšieho miesta, tak sme išli do tej Goji, tak sme využili. No a v podstate ten vlak by nás stál tam do tej Goji asi nejakých 4-5 eur s tým, že by sme mali ten spacie miesto pre seba, ale ten autobus bol podstatne drahý. Stále bol lacný, ale ako na ich pomery taký drahý, ten stál nejakých 22 eur. Takže v podstate tých 600 km za nejakých 22 eur s tým, že to bol jeden z tých najdrahších spôsobov, ako sa tam dostať. Ale my sme sa tam potrebovali dostať, takže sme využili túto možnosť. No, tuto už máte vlastne tú spomínanú Goju. Tak Goju to je vlastne také typické letovisko. To v podstate, keby ste išli do Indie s tým, že idete do Goje, nejaká cestovná agentúra by nás sprostredkovala ten výlet, prišli by ste tam. Vlastne zabezpečili vám ubytovanie, všetko okolo toho, tak by ste nespoznali takúto pravú Indiu, spoznali by ste proste takúto Indiu, takúto komerčnú, kde v podstate sa snažia predať. Majú tam v podstate všetko uspôsobené pre tých turistov, čiže majú tam normálne nejaké tie lokálne reštaurácie, kde proste sú aj ceny prispôsobené pre turistov, čiže keď sa chcete nejak vlastnejšie nájsť, musíte trošku ísť do vnútrozemia, čiže trošku možno pol hodinu peši, ale v podstate tie ceny sú tam potom tretinové, niekde menšie. No a v podstate všetci tí Indovia sú tak naštavovaní, že proste, že predávať, že proste všetky služby, všetko, čiže sú tam taxíky. Vy v podstate idete peši, idete po ceste, ktorá proste na konci je pláž, je to slepá cesta a proste taxíka na nás kričí, že kam ideš a vidí, že proste idete na tú pláž a vy mu poviete, že idem na tú pláž, to je 10 metrov, že tak sadaj, zoberete, nie je problém. Akože tak aj na tú pláž vás zobere, len aby proste predal tú službu. Ale tak je pravda, že oni sú z toho živení, no oni sa z tých turistov, takže ja im to nezazlievam. Len proste sú takíto terní, no vy neprejdete v podstate cestu bez toho, aby vás som takou 5, 6, 7 taxikárov alebo na tých rikšách v podstate neoslovili, že proste chcú ísť, respektíve chcú, aby ste išli s nimi. Takže toto vlastne je tá Goja. Tam v podstate si môžete všimnúť, ako rozmýšľal som, či neurobil len špeciálnu prezentáciu, proste, že kravičky na neobvykých miestach, lebo proste fakt fotiek mám milión, že kravičky na ceste, kravičky proste blokujú diaľnicu, kravičky sa idú opalovať na pláž, tak proste tie sú všade. Ako oni ich tam majú posvetné, oni proste to nevnímajú ako niečo, pre nás je to niečo neobvyklé, tak oni sa tam takto v podstate premávajú, tam dolu vidíte, tam sú turisti na lehátkach a oni sa tam v podstate si robia svoje, neviem čo je ich, lebo však tam nie je tráva, ale tak asi sa naozaj ešte ubytovať, neviem. No, čo sa týka ubytovania, tak v tej Goji,
tam to bolo trošku, ako som spomínal, predražené. To znamená, že na tom prvom obrázku vľavo hore, to bolo vlastne prvé miesto, kde sme boli, to bola obyčajná proste miestnosť, kde bola manželská posteľ a keďže sme povedali, že my sme traja, tak nám dali prístelku, takže vlastne sme sa striedali, jeden bol na zemi a to bolo jedno z najdrahších ubytovaní, čo sme tam mali a to bolo len kvôli tomu, že bola tá sezóna a v podstate oni sa snažili na tú sezónu trošku zabrať, takže vlastne vy ste prišli, povedali ste, čo chcete a oni vám hneď povedali z brucha cenu, lenže tú cenu oni si ani nepamätali, lebo tú cenu oni proste nikomu nikdy nedávajú. To len čo ich napadlo v tej chvíli, keď nás videli do tej radosti, že prišiel niekto biely. Takže keby ste sa za pár sekúnd opýtali, aká je tá cena, oni by si už ani nepamätali, povedali inú cenu. Takže v podstate začalo to, viem, že na nejakých 2000 rupiách. Počkaj, ja by som vám to mal asi prerátavať, že? Proste 2000 rupí, to je... už som mesiac mimo toho, musím si to premyslieť. Viem, že 10 rupí bolo nejakých na staré 8 korún, to znamená, že... Proste, pokračujem. Ja si to premyslím zatiaľ. A z tých 2000 rupí sme to stiahli na 700 rupí a to bolo asi jedno z najdrahších, čo sme mali. Ale proste ona bola tak rada, že to predala, lebo už tam nikoho nemala, tak to bola taká tietuška teda, tak ona nám to potom dala. No ale bolo to tak trošku ďalej od pláže a my sme sa chceli trošku, že keďže sme tam v tom letovisku, že tak predsa len zo začiatku, kým sa aklimatizujeme, tak budeme trošku na tej pláži. Tak sme potom išli vyhľadať nejaké iné ubytovanie a našli sme vlastne túto chajdu, ak to tak môžem nazvať, túto na spodku, kde v podstate bola takáto trojposteľ, čo nebola ani posteľ, ale bolo to len nejaké drevo, na ktorom bol madrac. Čiže vlastne tam boli všade diery, vždy v noci nám tam vyliezali ešte také potvory. Ale tak akože dalo sa to v pohode zvládnuť. Ak si všimnete ten záves tam vľavo, tak ten záves, tak ten predstavuje dvere do kúpeľne. Tam v podstate, to som vám tam radšej nedával, ale tak bolo to akože sociálne zariadenie. A taká sprcha, no to nebola sprcha, to bol skôr bidet, ale tam sa to použije ako sprcha. Takže vlastne tam sme sa trošku tak vždy odpustili, no. Tam hore napravo to je výhľad, v podstate aký sme mali. Tak mali sme tam výhľad na také more, tam bolo sme chodili na pláž, takže to bolo také fajn. Vyložené tie prvé dni, minimálne my dvaja, čo sme tam boli prvýkrát, lebo ten profesor tam už bol asi 3-krát, tak sme chceli využiť, aby sme sa trošku aklimatizovali, takže sme naozaj boli na tej pláži, sme tak pozorovali to okolie, že ako to tu vyzerá, aby sme proste, keď pôjdeme už do tej pravej Indie, vedeli, že na čo sa máme pripraviť. To fakt, ten kultúrny šok, tak strebávať tak týždeň, záleží od úvahy. Že proste potom vás až tak menej prekvapia. Vždy vás prekvapia, ale menej vás prekvapia už po tých 2 týždňoch, už to berete, takže nejako sa to dá. No, ďalšou obľúbenou témou, čo sa ma ľudia pýtali, tak som dával do tej prezentácie, bolo stravovanie. Čo sa tam je, ako sa tam je, prečo sa tam je. Tak v podstate tam hore, na tom prvom obrázku, tak tam máte pomerne taký výklad, ktorý vyzerá ako z našich podmienok. To bolo pri tom Primorskom, tam, kde boli tí turisti, tak oni to v podstate mali takto verejne nachystané, že ste si vybrali, cítili ste sa ako doma, fakt v pohode, je to zástupom, takže ste sa cítili, že nejaká hygiena je dodržaná. No a tam pod tým, tak tam sme chodili my, to bola pekáreň, ale pekáreň takým štýlom, že v podstate to bol len taký nejaký dom, slamená strecha. Všetky tie výrobky, tak to vám zabalili do takých novín, čo mali ako včerajšie, alebo nejaké staršie, to vám zabalili, dali vám to. A tam vzadu, ako je ten vchod, tak tam mali vlastne nejakú tú piecku a tam proste na zemi boli len položené také tie, ja neviem, ako to nazvať, buchníky alebo tak. A to v podstate odtiaľ brali, donesli dopredu, tam mali taký veľký kýbel, tam to bolo nahádzané. A keď ste si vypýtali, čo vám chcem 10-15, tak vám to proste zabalili do tých novín. Takže to bolo asi toľko hygieny, nikto tam nič nejako neriešil. Tam sme sa chodili my, aj tam hore to bolo trošku drahšie a ja ako študent som sa trošku ušetril, takže som si tých pár, koľko to bolo, nejakých 10-15 minút zašiel preto do tej druhej pekárne. Potom v podstate jedlá tam boli klasické, toto sú vlastne z tej primorskej oblasti, čiže nejaká tá polievočka, tam sú nejaké tie čínske nudle, že u nás dostaneme, čiže oni sa tak prispôsobili pre tých Európanov alebo aj iných, že proste majú tam tú ponuku takú ako je všade. No, čo sa týka tých cien, tak v podstate tuto pri tých primorských to bolo zase drahšie. To znamená, že ste sa najedli spôsobom, že ste tam nechali asi nejakých 2-3 eurá a v podstate mali ste takto akože relatívne dobre. Ale keď ste zašli zase do tej, nazvime to, ako to nazvať,
nechcem to nazvať divočina, a proste do tých normálnych podmienok, tak tam v podstate ste sa najedli za 50-60 centov prvé aj druhé bez problémov. Čiže akože tie ceny tam boli skutočne super. Ale už tam boli trošku tie podmienky iné, čiže pokiaľ ste sa zmierili z toho, čo teraz nie je, že vám niečo z toho jedla ide von, čiže nejaký mravček alebo niečo, to bolo v pohode a išli ste sa nájsť takto, no tak. Ja som bol vychovaný tak, že aspoň tam je meso, tak som to nevyšiel. No, čo robiť v Goi? Takže ako som hovoril, tie prvé týždne sme sa tam trošku snažili aklimatizovať. Takže Goa je známa tým, počkám, kým si poviem. Goa je známa v podstate tým, a my sme tam aj kvôli tomu išli, že v 60. 70. rokoch tam bol strašný ten boom tých hippisakov. Všetko pamätáte si to, ale hippisáci, teda možno niektorí si to aj pamätajú. A v podstate oni tam mali takéto sústredenie, že v podstate oni tam chodili a tam žili taký ten svoj život. Tak to sme tam chceli zažiť. No, nepodarilo sa nám to moc. Tam dolu boli takí najviac, čo sme našli, ale takí nájdeme aj u nás, no tak neviem. Tak tých sme si aspoň odfotili, že máme nejaký kontakt s nimi. Takže to sme tam mohli takto vidieť. Potom v podstate hen tam hore náľavo, aj ten napravo, tak to je vlastne obrazok, ako to tam vyzerá, taká nejaká ich hlavná ulica. A to je v podstate milión takýchto stánkov, kde v podstate každý ponúka to isté. Ale skutočne v podstate máte banány, prejdete vedľa, ten tam dáva čo nejaké pečko a hneď vedľa sú zase banány. Ale všetci sa uživia, akože nikto to nerieši, u jedného u druhého, nie je problém. Takže vlastne tá ponuka je tam taká, aká tam je, ale fakt. Proste máte banány, niečo iné, znova banány, niečo iné, banány, tak sa tam opakuje, že tie banány tam celkom naozaj. No a nie, ale samozrejme banány je iné ovocie, ale tie banány sú tam ako nie, nemajú to ako líry, ale majú tam zopár takých kvázi supermarketov, lebo však aj oni už proste sa tá komercia tlačí aj ku ním, takže oni proste, ako my, keď sme v 90. rokoch, keď sa tu nabiehali tie obchodné reťazce a podobné veci, tak niečo podobne sa deje aj u nich, že proste majú tieto klasické, čo živujú väčšinu národa, ale majú už aj také kvázi nejaké supermarkety jednoduché, základné, ale tam v podstate chodia len takí tí trošku majetnejší, lebo sa cítia tak inak. No. Ale ako radšej som nakupoval sem, lebo tam ste v podstate vždy vedeli vyjednať nejakú tú cenu. Samozrejme, on keď vás videl, ako nie domáceho, tak automaticky cena stúpla 4-5 krát. A potom, keď už ste tak povedali, že nie, tak už išla dolu. A keď ste chceli, že úplne, že ušetrí, tak proste ste odišli od neho a on začal kričať také sumy, že tu sa nedalo povedať nie. No. Takže to bol nejaký postup, že ako nakupovať. Dobre, ďalej sme cestovali do Udupy. Do Udupy sme už necestovali autobusom, ale ako vidno na pravej fotke vlakom. No a my sme mali kúpený normálny lístok do tej druhej triedy, ako som spomínal, to sedenie, ale ten vlak bol strašne obrovský, to malo skutočne niekoľko desiatok metrov, proste vagónov strašne veľa. Tak my sme v podstate neriešili, sme sa báli, že ten vlak proste vyštartuje bez nás, tak sme sa sadli hneď do prvého. A potom to dopadlo tak, že sme boli vlastne v tom sleeper class, ale nedalo sa prejsť ďalej, lebo tam bol kvantum ľudí, tak sme ostali len takto v uličke, s tým, že uvidíme, čo sa bude diať, boli tam aj nejakí domáci. A potom takto už, keď som takto dobre podriemkaval, spinkal pri dverách, tak zrazu sa tam objavil sprievodca, tak sme boli zvedaví, čo sa bude diať. Mimochodom to najdôležitejšie som vám nepovedal, keďže India je bývalá britská kolónia, tak väčšina ľudí vie po anglicky. Len problém je s tým, že pokiaľ si myslíte, že viete anglicky a prídete do Indie, tak si myslíte, že neviete anglicky, lebo proste oni majú takú svojskú angličtinu, kde v podstate výslovnosť a rozumieť im, to je jeden veľký problém. No ale prišiel ten sprievodca, aby som sa vrátil k tomu, čo som hovoril a tak sme boli zvedaví, čo sa bude diať, tak on nás badal, tak asi mal väčšie nervy z nás ako my z neho, tak proste hneď prvé začal riešiť tých domácich, tým hneď dal pokutu. No a keď videl nás, tak sme sa tvárili. Základom vždy, keď sa niečo takéto stane, že proste viete, že je zlé, tak sa hrajte na hlúpeho belocha. Ono akože znie to vtipné, ale naozaj to pomáha. Proste keď budete kývať, že neviete, čo ste urobili, tak on nebude vedieť, čo s vami a väčšinou dá pokoj. Takže v tomto prípade to tiež pomohlo, proste my sme kývali, že nevieme čo, snažili sa trošku po anglicky, on proste nebol ochotný, alebo nevedel, neviem, lebo niektorí tí starší nevedia. Ale pomohlo to, v podstate odišiel a už celú tú, neviem, 5-6 hodinovú cestu sa tam ani neobjavil. Takže v podstate sme takto precestovali cestu až do Udupy tým vlakom. No, takto to vyzeralo nejako v Udupy. Udupy bolo už
trošku také, že tam boli aj nejaké atrakcie. Boli tam nejaké tie chrámy, čiže môžeme tam si pozrieť, uvidíte na ďalších fotkách, ale zase to bolo trošku tak pri mori, ak ste si všimli na tej mapke. No a tam sa nám podarilo v podstate vybaviť, ako tam vidíte ten domček. To bol vlastne pri mori asi nejakých, ja neviem, 2 minúty, ani to nie je minút, proste peši asi pri mori. No a celý takýto domček pre 3 ľudí, tam by sa zmestilo aj viac, kde bola v podstate nejaká spanie, 2 izby, nejaký záchod, nejaká kuchynka, tak to stálo, musím zaľaviť v pamäti, nejakých 6 eur, čiže 2 eur na jedného, čiže úplne akože máte celý dom, tá 2 eur na noc, čo myslím si, že je úplne super cena. V podstate celkovo, keď sa v Indii uskromíte, tak na ten jeden deň miniete maximálne nejakých 7-8 eur, aj to ešte musíte preháňať. Ale dá sa samozrejme aj viac, ale tak pokiaľ sa to tak držíte, tak tých 6-7 eur je takých reálne, že koľko sa tam dá minúť. Keď sme išli večer do mesta, tak mali tam nejaký takýto kultúrny program. Potom keď si pozrieme nejaké videá, tak máme taký zostrih, že mali tam nejakých chrličov, nejaké tanečnice. Ono to niečo malo povedať, neviem presne čo, ale bolo to zaujímavé, takže taká celkom pekná podívaná. No a toto sú tie chrámy, čo som spomínal. V podstate tam už bol prvý ten styk s tým hinduizmom a ich náboženstvami. Čiže mali tam takýto nejaký chrám, tam v podstate každý sa išiel nejakým spôsobom poklonil. To oni už vedeli, aké majú obrady, no ja som vždy snažil sa pochopiť, čo robia, ale nevedel som. Tam v podstate bola nejaká takáto prejkopa, tam dolu už boli tí nejakí misi, tam jedli, tak sme si to odfotili. A bolo také celkom zaujímavé, čo sa bude diať, ale tak zobrali nás aj donútra, tam sme v podstate sa prišli, tam bola taká rada, sa išla v podstate v rade a sa tam nesmala ani fotiť, takže nemáme ani fotky. A prišli sme vlastne do nejakého stredu toho chrámu a tam bolo také malé okienko. A v podstate oni nám povedali, že keď sa pozrieme, tak tam niečo uvidíme. Tak akože, že dobre, tak tí Indoviati tam mohli pozerať sa možno sekundu, a nám tam nechali asi 5 sekúnd každému, ale akože som tam nič nevidel. A mal tam byť nejaký, ja neviem, božík alebo čo. Som sa trošku cítil ako v Moskve, keď sme sa boli pozerať na Lenina, že tiež tam tak ležal a tiež človek čakal, že sa stane nič a tam to sa a nič sa nestalo, takže bolo to také celkom zaujímavé. Ale tak bolo to zase niečo nové, tak človek, keď sa vyskúša, tak je taký spokojnejší potom, čo videl. No, tuto v tom Udupi, tak tam uvediem veľmi krásny príklad, ako tam fungovali alebo skôr nefungovali služby. No, my sme sa tam vlastne rozhodli, tu už sme tam boli nejaký týždeň čosi, že budeme potrebovať SIM kartu hlavne kvôli dátam internetu, aby sme si trošku vedeli jednak sa kontaktovať s domovou a jednak aj pozrieť si, že kam chceme ísť, kde chceme ísť a tak ďalej. Tak v podstate sme vyhľadali nejakú spoločnosť, ktorá sprostredkovala akože SIM karty, telefónnu SIM kartu. Táto idea na tom pravom obrázku vidíte, mali veľmi pekné akože reklamy, tak sme sa tak rozhodli, že oni sa budú najväčší. Keď tam všade boli vyobrazení, tak sme išli ku ním. Na to, aby ste v podstate mali tú SIM kartu, tak zase byrokracia, ako sme už spomínali, to znamená, sa vyplňalo tlačivo, potrebovali ste kopie od občianskeho pasu, potrebovali ste kopie od fotku v podstate. Teraz som si donesol, čo sme mali oznámka, ale tak to mi nezobrali, že to je moc malé. Ja som už myslel, že konečne ich použijem nejako inteligentne. Takže v podstate sme si museli robiť nejaké nové fotky. No a vypísali sme teda tú kopiu s tým, že teda oni povedali, že na druhý deň, maximálne na tretí, to bude fungovať. No my sme tam prišli v piatok, v sobotu to nefungovalo, čo sme brali, že normálne, že to nemá ešte fungovať a v nedeľu to tiež nefungovalo. Lenže problém bol, že my sme už potrebovali ísť akože preč, tak v podstate sme si hovorili, že tú ideu sme videli všade, to nám vybavia niekde inde, lebo bola nedeľa, máme to teda zavreté. To vidíte na tom obrázku, ja som si to potom odfotil. Takže sme v podstate povedali, že dobre, tak dneska nie, ale že zajtra budeme v nejakom inom meste, že toto je idea, to je medzinárodné, teda v rámci celej tej Indie, to nám akože niekde inde. Tak v podstate toto si pamätajte, v tom sa ešte vrátime, že ako to potom pokračovalo a kedy vlastne, či vôbec nám spojazili tú SIM kartu. No, ďalšie mestečko, kam sme cestovali, bolo toto Missouri, neviem, ako sa začíta. Tam sme cestovali znova takýmto nejakým autobusom, to bolo také celkom v pohode, lebo to už bol január a oni v podstate január, keď sme si ešte dávali vlak, tak nám hovorili, že teraz akože vlak ešte je problém, že na celý január, že to je plné, že to sa nedá, lebo že majú nejaký festival, že cestujú. Tak v podstate väčšinou, ešte sme potom párkrát cestovali vlakom, ale väčšinou sme už cestovali tými autobusmi. Bolo to celkom také fajn, až na tú teda klimatizáciu. Ale problém v tom, že tie vzdialenosti
ak si všimnete, ja som to dával z Google Map, tak to bolo, ja neviem, nejakých 300 km, hej. A Google Map proste uvádza, že to bude trvať 6 hodín. No tak 6 hodín to netrvalo, proste tých 300 km to trvalo tak 12-13 hodín, proste tie autobusy išli strašne pomaly, proste tam sa všetci, prvom sa ešte dostaneme, ale proste, že to bol dvojnásobok, tak neviac vlastne tých časov, takže v tom autobuse ste strávili dosť podstatnú časť toho nejakého cestovania. Toto sú vlastne už fotky z toho Missouri. Tam v podstate boli takéto chrámy, zase už nejaký palác tam bol, zase sa voľne nedalo fotiť, takže máte tam vonkajška. Tam už trebalo proste dodržiavať nejakú tú ich, nazvime to, etiketu, čiže dovnútra ste museli ísť proste bosí, teda nie úplne bosí, máte tam aj ponožky. Teda to bol trik náš, oni proste vždy chodili bosí, ale ponožky na to vám nič nepovedali, tak proste keď si nechceli dostať niečo, tak si zajazmú ponožky, ty ste si opravili, boli ste v pohode. Takže tam sme v podstate išli, tam už to už začínalo trošku tak, že už tam boli nejaké zvoníky, mohli ste sa povoziť. To sme ešte nevyužili, ale aj k tomu sa dostaneme, čiže tam som vám dal ešte nejakú fotku, však to pozadie aj z televízora, nejaké to ich prezlečenie, oblečenie, ako oni chodia, že to určite viete všetci. No, potom v rámci toho Missouri sme, tam sa dalo ešte kúsok odtiaľ ísť do toho Sríran, Patan, no, proste si to prečítajte. Tam v podstate sme prišli s tým, že sme vedeli, že to je akože pekné mestečko, na internete písali, že to akože je dobré, že sa tam dá pekne akože vyžiť, že sú tam zaujímavé veci. Tak sme tam pricestovali, no a hneď prvé, keď sme tam pricestovali, vstúpili sme z autobusu, tak tam naľavo vidíme toho malého koníka a vedľa je ten jeho majiteľ, tak ten prišiel ku nám, že ten nám robí kompletnú exkurziu, že takto môžeme ísť pekne na koníkovi, že to bude úplne super, že to ako všetko vidíme, cítime, keď je na tom koníku. Takže akože bolo to také, že fajn, a sme sa teda pýtali, že koľko, no a on vraví, že no, že nejakých, že 700 rupí, no a my mu vravíme teda, že no však dobré, ale ideme sa ešte opýtať, že koľko bude stať rikša. A išli sme za rikšou, tak ja neviem, neviem, možno boli dohodnutí, proste nadhodili trošku cenu, povedali 800. Tak sme si povedali, že no tak už to je nejaký lepšia cena, jednak to bude zaujímavejšie na tom koníkovi, tak budeme na tom koníkovi. Ale ešte sme sa opýtali, že ako je vzdialenosť, že to je za peší prejsť. A on proste, joj, peši, to sa nedá prejsť, to proste to máte 20 km, to neprejdete, akože to je blbosť, nezmysel, musíte ísť akože buď so mňou alebo s rikšou. Tak my, že dobre, no také tie 20 km, ako po tých pamiatkách nejaký okruh, tak to nepôjdeme peši logicky, tak akože zobrali sme si jeho. No a v podstate on nás trošku tak povodil teda, viem, že nás zobral ku takému nejakému chrámu, ktorý bol zavretý, to nepovedal, neviem prečo. A potom sme išli po nejakej vodnej nádrži, tam dolu napravo to vidno, kde sa v podstate oni trošku nejakú tú rádnu hygienu robili. Potom sme išli zase ku nejakej, ničo, to bola zase nejaká vodná, ja neviem, proste kedysi zásobárne vody, to je napravo s tými, čo sme tam viacerými. A potom ďalší nejaký chrám, ktorý bol zavretý tam dolu hlavou. No a v podstate, keď sme sa vrátili, to trvalo, ja neviem, možno nejako 40-45 minút, tak mu vravíme, že to je akože všetko, že ste hovorili, že 20 km, toto bolo tak 2-3 km, aj to nie. A on že, no hej, že bolo to akože trošku menej, ale že však to kvôli tomu, že akože bolo to zavreté, že kvôli tomu, že by sme boli dlhšie. Ale my že, ale tak my sa nebavíme o čase, ale o tých kilometroch. A on že, no hej, ale tak to je ďaleko pre vás, tak to peši tu chodiť. Takže to bolo akože všetko, čo nám povedal, tak sme ešte mu dali akože trošku menej, že nás trošku akože oklamal, tak si akože nemyslí, že sme úplne hlupí. Ale tak akože bolo to v pohode. No a tuto som chcel akože zvýrazniť, že tie fotky, ako vidíte, že sa tam proste s nami ľudia fotia, tak to je taká jedna taká zaujímavosť, že ľudia, ktorí, akože niektorí sú ľudia takí, že proste radi chodia a sú takí v stredobodom pozornosti, tak pokiaľ ste takí, tak skutočne vám tú Indiu odporúčam, lebo tam v podstate nedokážete prejsť kúsok bez toho, aby vás nikto nezastavil, neopýtal sa, že odkiaľ ste, že kto ste, prečo tu ste. Tí odvážnici sa s vami aj fotia, tam dolu náľavo boli mladomanžeri, aspoň tvrdili, že sa do týždňa idú brať, neviem, či to bola pravda, alebo sa chceli odfotiť. Tam hore, tu v podstate celá rodina sa k nami akože, všetci akože pripojili, že sa s nami fotiť. Takže sme sa tak s nimi fotili. Vždy, keď sa vás opýtajú, že odkiaľ ste, tak akože začnite len tak si poviete, že Slovakia, to samozrejme akože nikto nevie. Potom, že Čechoslovakia, to už takí tí starší trošku, že čo si už také niečo počuli. Ale keď im poviete akože Európa, tak to už akože, no to už vedia zhruba, že kde je. Takže to už potom je pre nich tak, že wow, že fotil som sa s Európanom. Takže v podstate takto. Ja už som len čakal, kedy budem podpísať autogramy, ale to sa nikdy nestalo. Takže možno na budúce.
Dneska, no. No. Potom ďalšie mestečko, ktoré sme navštívili, bolo toto Oty. Toto Oty bolo akože veľmi pekné, také už sme, ak si všimnete, už sme v Stredozemí, čiže žiadne more. Toto Oty bolo veľmi zaujímavé tým, že v podstate mali tam také čajové plantáže, to potom uvidíte. A našli sme si takéto pekné ubytovanie, tu naľavo. To vyzerá ako taký nejaký kláštor, alebo nevedeli sme, že čo to je, ale proste malo to také, že určite to nebolo odjak živa ubytovanie. No ale tak sa nám to páčilo, bolo to za rôznu cenu, nejakých 450 rupí, tak sa mi zdá. Počkej, no to mám prerátať, že? To bolo, no ešte to neviem. Ďalšie, no ale to som chcel povedať, že v podstate tam bola nevýhoda v tom, že teda my sme to nevedeli, ale to bolo strašne hrubé steny a bolo tam, na to, že sme, akože boli sme už v horách, boli sme vyššie, bolo to chladnejšie, ale tam bola strašná zima. A my sme nevedeli, čo to je, ale tak sme to neriešili, však sme to znamená zdržali len večer. Čo teda teraz s postupom času však večer, tak asi bude väčšia zima, a to nás tedy nenapadlo. A tak v podstate sme išli akože večer spať, s tým, že sme mali objednaný program na druhý deň. Mali nás, už sme si povedali, že využijeme nejaké služby, tak mali tam nejakú informačnú kanceláriu, mali tam proste, že sprostredkovali nejakú výlet, že sa zoberie skupina a že nám tam poukazujú nejaký okruh, že zaujímavé veci nám tam vypichnú z tej Oty. Tak sme si povedali, že fajn, že zoberieme to, že aspoň nebudeme tam sa tam blúdiť sami, že konečne niekto nám to tak akože ukáže, že ako to tam vyzerá. No ale ešte sa vrátim k tej noci, no a v podstate sme tam spali, bol tam taký milý deduško večerníček, on proste bol taký zlatý strašný a všetko nám hovoril, že akože tam dobre a tak, a my sme, že dobre, takže sme sa dali na 2 noci. Ale ja som automaticky išiel dať, že za obě 2 noci, ale ešte ten pán profesor mi hovorí, že nie, že nedávam už dajme len na jednu, vždy sa dáva na jednu, že potom na druhý deň dáme na ďalšiu. No a to bolo akože veľmi dobré, lebo v podstate my sme sa od nejakej 2. 3. ráno zobudili na to, že máme strašná zima, ale fakt strašná zima. V podstate neviem, či sa niekedy zobudili na to, že máme strašná zima, ale je to strašná. A v podstate ja som ani nevedel, čo mám robiť, tak v podstate bola nejaký madrac, na tom bola nejaká obliečka, tak ja som to všetko dal dolu a ja som sa ešte dal pod to donútra, naobliekal som si všetky veci, všetky 4, čo som mal. A v podstate, že idem akože ďalej spať. No za hodinu som sa znova zobudil, že znova mi je zima, tak ja, že to je strašné, to sa nedá. Čo budeme robiť, ale tak už som počul, že aj ostatní sa tak miria. Tak už o nejakej 6. 7. sme akože stali s tým, že tu sa nedá spať, tak sme išli vonku, kde bolo viac teplo ako vnútri. A že sme boli o nejakej 9. dohodnutí, tak už to sme prečkali tak vonku, že sme už trošku tak tam behali. Takže sme povedali, že no tu už ďalšiu noc nebudeme akože tráviť, lebo proste tam ako boli tie hrubé steny, tak oni to mali natretie len takým nejakou farbou, to všetko plesnívalo, len to bola taká tá hrubá farba, možno by niektorí vedeli povedať, taká tá vodná, neviem, ako sa to volá teraz presne, ale proste aby im to prekrylo, lebo tam to všetko bolo strašne akože mokré. Tak sme povedali, že dobre, že tam už nejdeme. No a teplú vodu, ktorú nám skúpili akože večer, tak išla ráno, tak sme si povedali, že no dobre, tak ide už teplá voda, máme ešte čas, tak sme si oprali veci. No a vedeli sme, že v podstate tam nebudeme a sme rozmýšľali, že asi pôjdeme už ďalej, že keď nám urobia ten okruh, tak môžeme ísť preč. Tak sme si to všetko takto pekne dali vonku na taký nejaký živý plot. Ak si všimnete na tej fotke, tak bolo krásny slnečný deň. Boli tam opraté veci s tým, že išli sme ráno o 9. a večer o nejakej 7. sme sa vracali. Takže logicky, keď to tam proste je celý deň, že slnko na to praží, tak asi by to malo byť suché. No. To vám potom poviem, že ako to dopadlo, len aby ste vedeli. No, tak v podstate mali sme tam veci a išli sme na nejakú tú obhliadku. No. Zobrali nás na nejakých 5-6 miest. Ono to všetko na tom prospektíku vyzeralo tak úplne, že úžasne radostné. Tak prvé bola zase nejaká vodná nádrž, hej. To človek, ktorý je zo Slovenska, tak nikdy nevidel vodnú nádrž, tak aspoň sme tam videli. A že to bolo také celkom fajn. Potom strašne na tom obrázku bol, že fajný parádny vodopád, že najväčší v tejto lokalite. Tak ten je naľavo, prosím pekne, ten má asi meter. To akože diery sa môžu schovať oproti tomu. Tak sme videli akože tento krásny vodopád. No a potom oni, keďže majú takú trošku inú prírodu, tak akože že majú tam nejaký starý pekný les. Sme videli les. Tak ako najdôvodne sa mi podobný. No ale tak že vidíme, no tak snažia sa, zase bolo to proste za nejaký dobrý peniaz, tak aspoň sme zabili tým deň. Ten bonus najväčší, respektíve ešte najväčší mala byť, že máme ísť na safari, to vám za chvíľu poviem, ale bolo toto dolu naľavo, to sme proste išli na nejakú lúku, tam nás zobrali, že tam je akože pekný výhľad. Tak tí, čo sú z Varína, tak ako sú tu zachádzková oblasť, to bol asi taký výhľad, ako keby ste na Varín, takže sme si povedali, že dobre, no pekne to je, no.
Ale tešili sme sa proste na to safari. Takže išli sme na safari, s tým, že nám slúboval, ukazoval ešte ten sprievodca, že uvidíte tam tigra, proste bude to úplne super. Tak čo sme videli? Videli sme tam topava, videli sme tam tieto opice, toto neviem čo je, ale to tam tiež bolo. A toto napravo to vyzeralo ako stále srnáky, nie sú to srnáky, nejaký tam ich tunajší. Takže to sme videli, nevideli sme žiadneho tigra ani nič. Ale tak to samozrejme nemôžem zazlievať, lebo však oni nevedia, ako tie zvieratá tam žijú, ale oni nevedia zaručiť, že keď bude ten ručný autobus, lebo oni proste zobrali ručný autobus a išli akože do lesa, že ideme pozerať zvieratá. Žiadne zviera sa nevyplaší, keď počuje starý storočný diesel. To tam proste všetko čakalo na nás, no ale to už neviem. Takže toľko k safari. No a v podstate toto už bude ďalej kočí, ale ešte sa vrátim k tomu, tak my sme sa vrátili do toho Oty, že išli sme si zobrať tie veci, čo sa nám pekne krásne sušili celý deň a našli sme ich mokré. Akože my teraz rozmýšľame, že ako môžu byť mokré, akože však boli mokré, ale tak celý deň museli byť, tak akože to je nezmysel, nie? No a zobrali sme si teda tie veci, išli sme si ešte mali odložené naše rúbsaky a tak, z toho pána staršieho, čo tam akože mal na starosti. A on sa tak na nás usmial, že čo? Máte to mokré, čo? No tak to by ste asi mali ostať ešte jednu noc. Takže no, dobre, asi sme sa dovtipili, že kde bola zrada, no tak asi, keď tam polieval tie kvetky, tak asi polieval niečo iné. Tak my, že no tak, dobre, to ani sme sa na tým nepozastavovali, dobre, ideme, tak sme si zobrali nejaký večerný spoj a išli sme v podstate tými lokálnymi autobusmi ďalej do Kočí. No toto Kočí, to bolo také rybárske mestečko, zase sme sa dostali k tomu oceánu, respektíve moru, čo tam bolo. Čiže tam si mali akože možno trošku pozrieť, že ako to tam vyzerá s tými rybáčením, človek si to mohol tak akože pozrieť, osáť, všetko nám akože dali, že ako to tam vyzerá. Tak sme sa trošku tak toto si popozerali, boli tam vlastne nejaké pamiatky, takže to sme si pozreli, to sme tam boli asi len deň. A potom ďalší deň, keď sme sa prespali, sme išli do Munaru. Munár to bolo zase už trošku stredozemie a tam v podstate bolo, ako som spomínal, také tie čajové plantáže, tam si to môžete všetko pozrieť. No a taká najväčšia zaujímavosť, že keď sme tam prišli, možno to, že na tých fotkách vidíte, tak v Kerale oficiálne vyhrali táto politická strana. Čiže tam v podstate my sme tam prišli a sme sa cítili ako pred 89. Tam v podstate takto chodili kádivka, sekery, proste mali to tam na starosti. Ja neviem, či oni to volali komunisti, či to boli socializmus, komunizmus, všetky sa viac vyznáte starší. Ale proste všetci tam takto behali, proste, že radostne, mali tam nejaké stretnutie, hovorilo, že 50 000 ľudí tam príde, že to je plné, že tam sa neubytujeme. A nakoniec sa nám podarilo ubytovať. No a celý deň v podstate tam boli nejaké megafóny, do toho tam hlásili, že ako im bude dobre, teda vlastne my nerozumeli, ale tak myslím si, že to bolo o tom, že budú takto pokračovať. Takže toto tam bolo také zaujímavé, že vlastne tam vyhrali titul, ale to bolo akože všetko normálne. Tam sme v podstate zase si zobrali takého na tom rikše a zase nám mal urobiť nejakú takú ukážku, že ako to tam celé vyzerá. Tak sme vlastne takto prúdili pomedzi tie čajovníky, tam bola cesta a tam bola fakt veľmi krásna krajina. Tam ideálne dá sa v Indii ako všade, že pôjde sa moped alebo motorka a tam všetko zjazdiť, čiže keď niekto tak vyvetrať hlavu, tak fakt tam sa oplatí, tam máte v podstate všetko takto krásne. Prírodu, medzi tým sú cesty a aj na úrovni cesty, že celkom kvalitne si môžete pozrieť. Tam nám to celé vlastne takto ukázal, celý deň nám tam vyhrávala tá hudba od týchto, takže to bolo trošku nepríjemnejšie, ale inak to bolo akože fajn. No. Tuto ešte, čo som spomínal, že sme boli na tom výlete, tak nás zobral vlastne na takýto zase nejakú priehradu, ktorá bola trošku vyššia, tak to bolo fajn, nejaké rozhľady napravo a najväčšia atrakcia, bol tam taký nejaký slonný park a mohli ste si akože zajazdiť na slonovi. To bolo akože také fajn, v podstate ste tam vyliezli, boli tam dvaja, maximálne traja, boli nejaké menšie deti a potom na konci ste ho mohli nakrmiť, takže to bola akože taká zaujímavá vec. Stalo to asi nejakých 4 alebo 5 eur, už si asi nepamätám, takže úplne super, asi nejakých 5 minút ste sa pozrieť na slonovi. Pekné fotky sa dali porobiť, takže to sa nám páčilo. Tie výhľady, tie boli tiež stáli za to, takže bolo to taký celkom pekný výlet. On v podstate bol celkom v pohode, nám to aj furt, stále nám niečo rozprával, že ako to tam vyzerá, čo to tam je, ale zase tá ich angličtina, takže pochopí ste každé 5. slovo, ale tak aspoň ste videli, že ako to tam vyzerá. No
No, ďalšie mestečko, ktoré sme boli navštíviť, bola táto Alapuca, aspoň myslím, že sa tak volalo. Tam, ako na tej ľavodolu, tak tam v podstate z okolností, keďže svet je malý a Čechov je 10 miliónov, tak sme ich stretli dva pary Čechov, toto boli prví, tí nám v podstate sme prví takí nejakí, že trošku domoviny, tak sme sa s nimi rozprávali, oni nám dali zážitky, my im, že čo sme zažili, tak sme sa tak porozprávali, bolo také fajn. A sme ostali inak akože dosť dlho, bolo tam dobre, mali sme tam v podstate také chatky, tam nám varili, ste si povedali, že čo ste chceli, oni vám to akože uvarili, si trvalo im to dosť dlho, čiže keď ste na objednali polievku, tak ste mali ako večeru, ale tak ako, keď ste si na to naučili, tak dalo sa takto proste rátať, že ráno si objednáte obed s tým, že to sú raníky a tak to proste, že si to posunuli a bolo to také fajn. Tuto napravo, tam v podstate vždy to bolo tak, že keď sme hľadali ubytovanie, tak boli sme traja, mali sme veľké rúbsaky, tak vždy tento v strede, určite ho vidíte, on sa volá Miloš, tak on v podstate nevedel moc dobre po anglicky, tak on vždy s rúbsakmi čakal vlastne na nás a my sme išli sami to ubytovanie. Vždy, tak my sme museli mať nejaké 1-2 rúbsaky, lebo vtedy vás oslovia, že hľadáte ubytovanie, jasne, poďte ku nám, takže my sme mali také tie ľahšie rúbsaky a on nás čakal. No a kým nás on čakal semka v tom, na tom parku, alebo čo to bolo, tak ho v podstate oslovili títo Indovia. A proste ho oslovili s tým, že oni tam proste hrajú futbal každé ráno a že či by akože, ak tam ostávame, nechceli akože s ním hrať. Že o 6. alebo kedy sa stretávajú, že to bude akože také fajn, že oni budú radi. Akože dodnes neviem, ako sa to odvili, lebo ako hovorím, on nevie nič po anglicky. Oni teda vedeli po anglicky, ale potom som to ja musel prekladať. Ale keď som tam už prišiel, už boli dohnutí proste. Ja neviem, ako sa to odvili. On sa vždy proste s každým dohodol, Miloš, proste nikto nevedel ako. Ja som mal problém, ale už keď som prišiel, už proste bolo, že každé ráno o 6. sa stretneme, zahráme futbal. Tak dobre. Tak v podstate on s tým hrával a potom posledný deň sa takto odfotili, nech majú pamiatku. Oni mi strašne kázali, že niekto dám na Facebook, že akože niekto dám na Facebook, že tam všetci akože budú a tak. No a že dobre, dám to na Facebook. Tak som akože dal, teraz som mňou, je to na Facebooku, len nikomu z nich nenapadlo, že ich nepoznám, takže akože ja to mám na Facebooku, oni to nevidia, ale tak oni sú radi, že to je na Facebooku, tak je to tam. Tak som im dodržal slovo, ktoré som im povedal, že bude to na Facebooku. A tam vlastne vidíte 5.43, to už nebolo, to som bolo 6.43, oni chodili hrávať takto ten futbal, vždy pred robotom. A ty si nehral ten futbal? Ja som bol kameraman. Ja som vždy len to pozeral. No a tam, to bolo také mestečko, ktoré bolo plné kanálom, to si môžete pozrieť na tých fotkách, tak oni v podstate, nie oni, ale my sme sa ešte trošku, že ideme sa najazdiť. Bola možnosť si objednať takú vlastnú loďku, kde v podstate ste boli vy, ten váš, ja neviem, to šofér, či námorník, proste ten, čo riadil tú loďku, tak on tam pri vás akože stál a všetko to riadil, ste sa na kreslách sedeli. Ale tak to nebolo zase nejaké dobrodružstvo, takto, že to nejdeme, to sa mi páči. Tak sme v podstate tú náľavu, vidíte tú loďku, tá náľavu, to je tá loďka, ktorá akože bola taká tá súkromná a potom bola taká tá stará rozhýdaná, ja som mal v tom prvom slide, kde bola tá doprava, neviem, či si pamätáte, ja som už potom znova nedával, a proste stará loďka, tá vás povozila, len to bolo ako dopravný prostriedok, čiže to nebolo takto rekreačné, že kde chcete, ale ona proste mala tie stanice, to sa potom aj na jednom videu ukáže, ako to fungovalo, ona proste zastavil, nastúpili, vystúpili, oni sa tam proste vozili. Teraz sme prišli, my sa nevedeli kam, my sme dali peniaze s tým, že proste, že jednu jazdu, a on že kam, a my že nevieme, no že jednu jazdu. Tak sme prišli proste nakoniec a on sa tam otočil a že či neviem vystúpiť, a my že nie, že ideme zase nazad. Tak sme mu zaplatili ešte nazad, tak sme si vlastne robili taký výlet, stálo to 7 rupí, to sú asi 3-4 koruny na staré slovenské ešte, ktoré už neexistujú. Takže sme si to akože spravili takýto výlet. Potom ďalšie, čo sme išli, bola Varkala. To bolo zase nejaké také prímorské mesto. Tam v podstate sme zase trošku len pouzrieť, že ako to tam vyzerá. Tam bolo zase plno, to som vlastne nespomínal, v Goji bolo strašne veľa Rusov. Lebo proste oni to majú takú dovolenku, keď v Rusku poviete, že idete do Goji, tak všetci wow, že to je super, oni to poznajú, že proste to je také dovolenkové miesto pre Rusov. Lenže tento rok, určite ste mnohí zachytili, bol taký trošku horším rokom, lebo mali určité problémy Rusi, tak tam prišlo strašne málo ľudí. No, málo, menej ako po minulé roky a im to proste narušilo ten rozpočet tým dom.
Takže oni v podstate boli takí smutní z toho sklesnutia, lebo oni vždy na tú sezónu hlavnú, oni sa z tých všetkých hôr akože zídu dolu, že proste oni tam zarobia a potom celý ten rok tú dedinu, z ktorej zišli dolu, alebo z tej oblasti, tými peniazmi akože vykrývajú, aby mali z čoho žiť. Tak teraz boli takí z toho dosť smutní, vždy keď zatvárali, tak sme s nimi kecali, tak mi hovorili, že ten rok je taký slabý, že to ide akože dolu vodou a tak. My sme to tiež akože pocítili, ale na eurách, lebo keď sme tam prišli, tak kurz bol ku 1 euru sme dostali 78 rupí. A keď sme odchádzali, vy ste to vlastne nepocítili, ale proste vtedy euro stále kolísalo, teraz už to je také všelijaké, ale proste vtedy kolísalo. A keď sme odchádzali, tak za 1 euro nám dali 64 rupí. Kurz strašne išiel dolu a bolo to také, že vedeli, čo sa deje, no ale tak euro proste išlo dolu vtedy. No a oni to proste pocítili na tom, že nemali proste tie peniaze, až tie strany boli také prázdne a už keď by ste išli okolo, tak oni vás strašili, že poďte si niečo kúpiť, že super bude, že dobré veci a tak, ale oni mali v každom stánku to isté, takže by ste videli stále to isté. No a tam v podstate v celej Indii, to ďalšia taká trošku pikoška, je strašne veľa opíc. Vy si poviete, že opica, že to bude super zvieratko, že ste to videli v zoologickej, že je to krásne a tak. Ale keď je opica pustená takto akože na voľno, a oni to majú také, že oni s tým nič nerobia, oni proste, teraz dokonca som čítal, že oni to jedia internetové káble, ktoré oni položili, bo oni to majú vzduchom, tak tie opice sa s tým akože živia, ale nikto s tým nevie, čo bude robiť. Tak oni tie opice proste mali taký nejaký, že ako sa najesť, tak oni proste vždy chodí za tými turistami. A keď by ste sedeli, tak mali ste niečo ováčku, nejakú dobožku alebo niečo, tak ona s tým akože sedela, robila si svoje. No a proste keď videla, že už sa niekde trať niekam iná, tak už sa chmatla a zobrala tú vec a utekala preč. Takže veľa ľudí zoberú taký mobil alebo niečo, ja som si to ešte strážil ako okolo hlave. Nezobrali 3-krát a zobrali mi vždy prázdny nejaký keksík, proste obal, nezobrali, tak som sa smial, že to si zober. Aspoň jeden na problém, že kam to vyhodiť, lebo proste v Indii akože koše to je akože zem. Máte zem, tak koš, ďalej. A to proste oni sú tak vychovaní, to nikto neriešia, na tom Európane proste chodia sa smutne, že kam to majú vyhodiť. No a takže tie opičky akože odtedy hovorím, že to je zlé stvorenie, minimálne tieto. A ešte bol taký príbeh, ktorý tam koloval, že bol nejaký Švajčiar a proste nakúpil celý trs proste banánov a že ide akože rozdávať tým opičkom. Tak on proste im rozdával, že tu máš a ostal mu posledný ten banán, tak on proste veľký hrdina, že idem akože vtipkovať, tak ostala tam tá posledná opica, tak je to podal, tá opica sa to zobrala a on to zase akože chmatol. Tak on názad si to zobral, proste opica sa povedala, čo robíš, kusla ho proste do ruky, on proste nabehol do nemocnice s tým proste proti bezsmrtne očkovanie a opica si zobrala bananík a išla preč. Takže akože nestrandovať moc opicami, lebo oni vedia, čo robia. Takže toto bolo taká várkala. No. Toto som vám ešte chcel trošku sprostredkovať, ako vyzerali tie vlaky. To bol ďalší deň, respektíve ďalší čas, keď sme využili tie vlaky. To bolo cestou z Arama na Maharishi. To bol proste taký jeden pán, ktorý bol podľa nich niečo ako náš svätý. Proste šiel dobro a tak, to oni vedia lepšie. No a takto vlastne vyzeral ten vlak. Čiže vlastne, ako som spomínal, toto náľavo, to je tá sleeper class. Že tam máte ako u nás, akože dosť podobné, len teda trošku v takom horšom stave. Tam, jak si všimnete, tam sú všade tie ventilátory, to malo pôsobiť asi ako nejaká taká vzdušná ventilácia vzduchu, takže na tých ventilátoroch bol asi tak 10 cm hrubý prach, takže niektoré nešli, niektoré išli a keď išli, tak to proste smrdelo, hočalo, to bolo proste zaprašené, takže viac nefungovalo, to fungovalo. Toto v strede, to máte takú tretiu triedu, len s tým, že to bolo ráno, že tam bolo málo ľudí, tak hore, ako vidíte, ten odkladací priestor na kufre a podobné veci, tak to tam nie sú veci, ale tam nejaký ind ležia s tým, takže on to proste využil takto. Tam dolu ďalší, čo ležali, my sme proste sedeli, dívali sa, že čo sa bude diať, ale že nikto nás proste neriešil ráno, my sa začali hygienu riešiť a podobné veci. Ale nás usmievali, to bolo v pohode. No a toto dolu, to vlastne zase ten sleeper class, a to v podstate oni večer, keď neostane miesto, tak oni to neriešia, oni si aj na zem láhnu a tam proste spia. Čiže takto to vyzerá po vlaku, taká celkom dobrá atmosféra si myslím. No a tuto som vám spomínal, ten ich svätý, ten napravo, toto bolo nejaké jeho mesto, v ktorom on v 20. storočí akože pôsobil. Tam, ako vidíte tú horu, tak on tam proste býval, mal tam svoju jaskyňu a tam proste dlhé roky proste nejakým spôsobom žil. Tam, kde je tá jaskyňa, tak tam proste oni vybudovali nejaký taký chrám, alebo čo, nie chrám, ale proste nejakú kaplnku. Tam proste chodia sa aj turisti a všetci akože sa nejakým spôsobom modliť, alebo proste meditovať. No a
Aj tam boli ďalšie chrámy, ktoré tam boli, vlastne takto to vyzeralo dolu, tam bol tá jaskyňa, kde býval. Tuto nápravo, to som dal takú akože zaujímavosť, že keď sme išli do jedného z tých chrámov, tak v podstate tam oni mali vyobrazených tých jednotlivých, no oni to nemajú akože, no dá sa to prirovnať našim svätým, proste niekto taký významný v tom ich náboženstve a mali tam spomenúť toho aj proste našeho Ježiša, že proste on tam bol v Indii, teda nášho, kto je veriaci, tak proste on nášho. Takže mali ho spomenutého, akože on v podstate počas tých rokov, kedy sa nevie, že kde, no nie, že nevie, ale proste keď nie je písané o tých 12, ktorý vlastne prvýkrát a potom až po tej 30-ke, je vlastne vtedy, že on cestoval, že bol v Indii, že ho tam mali, až tam sa to proste naučil, proste takéto veci okolo toho. Do toho som moc nevidel, ale proste takto nám to prerozprávali, že ako to oni vidia, tak ho mali vyobrazené ako jedného zo svojich, tak to som proste tak dal, že takú zaujímavosť. No. Tuto v podstate, keď sme tam boli, tak sme si ešte spravili takéto výlet. Toto vám už fakt nebudem čítať, to je nejaká Mahal. No vidíte všetci. Tam v podstate mali takéto skalné útvary, v podstate mali vyobrazené ešte také nejaké zaujímavé vyobrazenia. Mala tam byť niekde aj vyobrazená, ja to vám vlastne neviem hovoriť, že to mali deti. Takže sme si to celé pozreli a dolu tam boli ešte nejaké chrámy, takže okolo toho sme si tak trošku inšpirovali, že ako to tam vyzerá. Ty si to videl? Ja to dal? Hľadali sme dlho, ale nenašli sme to, neviem, kde to schovali. No a toto vlastne ďalšie nejaké obrázky som vám dal, že ako to tam vyzerá. Takéto útvary mali z tých kameňov vyobrazení, takže celkom zaujímavé veci. No, toto je taká, to som na schvál dal, toto je ten profesor, s ktorým som vlastne bol. Ten napravo? Respektíve napravo na ľavo. No a on proste bol taký, že on si rád akože popozeral sa na tých trhoch, proste vošiel do toho stánku, pozeral si to, že ako to vyzerá, ohmatal si to. No a toto keď ste urobili, ja som to teda nerobil, lebo som videl, čo to robí, tak proste v nich to proste tak zapalo takú iskru, proste oni zrazu, že kšeft. A proste oni, keď ste odišli s tým, že nechcete nič, tak oni proste videli váš ten záujem, tak oni to zobrali všetko, čo vládali, nejaké, čo ste si obzerali a išli za vami. Tak toho prenasledovali asi 3 alebo 4 km. A že vám to ukazovali, že si to, že nie, že toto je dobré, a vysvetlo, že toto tamto budeš používať, on stále, že ako obraz, že ako to tam dolieta, no čo nevadí, to dám ti menší. Takže oni proste stále vás prenasledovali, ponúkali vám to. Ja keď som videl takúto skúsenosť, jemu sa to stalo asi 3-4 krát, tak ja som proste už ani očný kontakt, keď som išiel, nemal som záujem, tak som išiel, potom oni už tak neriešili, to pozdravili. A takto oni proste mali taký záujem predávať, no ale tak ako hovorím, oni z toho žili. A proste jeden bol aj taký zlatý, že proste ako hovorím, išiel tie 3 km asi. A potom zrazu, že on teda že nechce, ale nejak vysvetlil, že proste možno by aj chcel, ale že inú farbu, tak on išiel nazad do stánku, kde sú tu inú farbu. On sa vrátil, ale že to si nemal počúvať, že to bolo len tak, ale už potom tak bol celý smutný, že nebudem kričať. No, cesta naspäť, tak v podstate jen to, čo som spomínal, bol už ten taký ten posledné nejaké mestečko, čo sme si pozreli a už v podstate sa chýlil ten dátum odletu, tak sme začali riešiť, že ako akože nazad. Tak v podstate my sme si cez internet, ešte som nepovedal, v každom tom mestečku, čo sme boli, tak sme boli u operátora, to som vám spomínal, a vždy sme proste išli s tým, že toto je vaša SIM karta, nejde nám, že akože správte nám niečo s tým. A on, že áno, je to naša SIM karta, ale my nás nevieme nič spraviť. A keď ste sa opýtali, že a prečo nás neviete niečo spraviť? Lebo to je v podstate, toto bolo v inom štáte, my sme článok Karnataka, tu vám to nevieme spraviť. Oni proste mali tú Indiu, lebo však India je veľká, prerozdelená na viaceré také akože menšie štáty a keď ste boli v nejakom inom, tak proste tam to nefungovalo, museli ste ísť nazad do toho druhého. Takže to v podstate sme nemali šancu spojazniť, tak sme vlastne celý čas boli bez internetu, bez telefonovania a mali sme akože SIM kartu. No a toto v podstate sme si už teraz našli, že ako sa dostaneme domov, tak našli sme zase ten spoj, lebo vlaky boli plné, ako som spomínal ten január, mali také festivaly, tak v podstate mali sme takúto možnosť ísť autobusu zase ďalkový. Tak sme v podstate vyhľadali, vždy keď idete si niekam cestovať, tak si vyhľadáte nejakú kanceláriu a takúto turistickú a tam v podstate vám predajú listok na ten autobus alebo na ten vlak. A my sme v podstate prišli s tým, že máme tu tento spoj a my chceme ísť na tento spoj a jedine čo, že vy vám predajte akože listok, lebo to sa sami neviete akože kúpiť, ako u nás sa dá, u nich sa proste nedá takéto niečo. Tak on, že dobre. Ja niekde nemohol nájsť tú fotku, mal som odfotený aj čas, my sme tam prišli asi o nejaký 12. alebo 4 na 1. A on mal proste urobiť tento jednoduchý úkon, to znamená, že
kúpiť, rezervovať nám teda listok a predať nám proste listok pre 3 na jeden spoj. A my sme odtiaľ odchádzali o 3:30, lebo proste on stále niečo tam robil. Akože on vyzeral strašne tak, že sa pozrieť taký zlatúčky, nevytičky, ale proste on, ja neviem, čo tam vždy robil a on proste vždy sa aj radil s tou vedúcim, že ako to má spraviť, čo má spraviť a proste 3 hodiny nám to predával. Takže keď sme už odtiaľ odchádzali, tak sme si už nevedeli nič riešiť, žiadny program, tak sme proste išli radi, že máme aspoň ten listok, ten nám to predal. Ale tak akože sme mu poďakovali, však ako hovorím, bol zlatý. Ale že sme tam akože tými autobusmi, tou šarmou, to bola nejaká značka. Ešte po ceste sme sa zastavili v tom mestečku Bangalore, sme si trošku popozerali, ale tak to už som tu moc nedával, to sme len tak z rýchlika, doslova povedané, obzerali. No a potom sme vlastne sa vrátili do toho Bombaju, z ktorého sme vlastne vychádzali. A keď si prečítali všelijaké také tie internetové stránky, kde vlastne sa zaoberajú cestovaním, tak vám povedia, že Bombaj, že to je proste obrovské mesto, že tam sa nezdržujete, nie je tam čo vidieť, choďte preč. Ale v podstate my sme tam mali jeden deň a hlavne teda akože večer, a keď to sa ešte popozerať, akože je to veľmi pekné mesto, majú tam pekné parky, majú tam v podstate všelijaké také starobylé budovy a také pekné panorámy. Takže akože myslím si, že ten jeden dva sa tam bohato dá stráviť. Záleží, či preferujete niečo také, tú klasickú Indiu, alebo niečo takéto novšie. No a tu som si vlastne zhrnul celkovú tú trasu. My sme v podstate ako monzúny teraz začínajú monzúnové obdobie v tej južnej, my sme boli väčšinou v južnej Indii, čiže teraz tam je sezóna, oni tam majú paradoxne cez zimu sezónu, takže my sme si ako vidíte robili taký oblúk tou južnou, sme to vlastne celé precestovali, čiže do budúcna ešte niekedy by som rád dal tú severnú, ale vtedy tam bola zima a ja som sa bavil na poslednú chvíľu, som mal skoro žiadny sveter, takže sme išli do severnej, držali sme sa na južnej, kde bolo teplo, ale tak bolo také celkom pekné, normálne sme okolo 5000 km prešli. No a to som ešte dal také zaujímavosti, že ako sa na toto pozerať, lebo keď tam prídete, tak môže veľa takých fópáš, čo robia, tomu nechápete, teda myslíte, že tomu chápete, a k tomu chápete, tak ako je to možné, tak v podstate prvé, čo tam mám, že ste takto bežne, akože stretli 2 mužov, ktorí sa držali. No ale tak Európán proste prvé, čo ho napadne, že proste, že tam nie je niečo v poriadku. No ale u nich to doslova znamená proste, že sú to najlepší kamaráti a že proste nemajú proste ako keby žiadne zábrany, proste, ale myslím akože len to držanie rukou nič viac, ale proste a je to len proste taký akože zvyk, že proste, že verím, že si môj kamarát, ideme niekam a ešte spolu. A potom ďalšiu takú zaujímavú, že ako ste si možno všimli tú hygienu, ešte som aj dôležité nepovedal, že tam poďte z vodovodu, môžete vodu používať len na sprchovanie, na pitie a umývanie zubov, to ste vždy museli mať, v podstate sme si kupovali plastovú fľašu a s vodou to sme mohli, lebo tam aj trošku iné to zloženie, to nie sme na to zvyknutí, ale pili takto. To znamená, že oni sa nikdy nedotýkali toho vrchnáku, oni vždy proste nalievali, ale on to niekedy aj vyzeralo dosť komicky, keď proste vlastne to, že to máte v tých ústach, tak vám to robí ako takú istotu, že aby ste nevideli, ale oni proste boli naučení, oni to nikdy nevideli, oni proste mali takto pitie. To som vám tak vypichol, že sa mi tak páčilo celkom. Páčilo? No. Ale tam ide o tých dvoch, tie slovy, to boli 2 obrázky, že to proste nebolo len raz, ale viackrát. Tie slovy, to sú slovy proste. Takže ešte mám pre vás pripravené zopár krátkých videí. Sme si pozreli vlastne fotky, ja som niečo aj natančal. Takže si pozrieme nejaké videjko. Takže mám tu viaceré videa, počkaj, ja neviem, koľko ja mám tu. Koľko? O 9. A ozaj toto 1000 rupí je 15 eur. Ďakujem. Áno, mám pravdu. Zatiskajte.
Trvalo mu to iba 1,5 hodinu, to je dobrý čas. Ja som to nechcel prerušovať. Takže máme už dosť málo času, tak mám tu zvieratá, tradičné tanečné vystúpenie, privítanie nového roka, príroda a hráči futbalu, pamiatky, doprava, čajové plantáže. Čo by ste chceli vidieť? OK. Ale to je také krátke, no. To, ako ste videli tie fotky, tak to je vlastne odtiaľ. OK, to by malo hrať, aj zvuk. Aha, zvuk je vypnutý. Tak ešte si to dáme pre veľký úspech znova. To bolo len také krátke, že proste. Všetky sú krátke? Ty to odkiaľ vieš? Tak dobre, tak dáme si... Ja by som vám chcel ukázať napríklad dopravu, lebo k tej by som sa rád vyjadril. No. Je to? Je to. Hluk. Hluk tam je všade, to je u nás, ale oni často trúbia. No a ja som najprv rozmýšľal, že prečo stále trúbia, že čo tým chcú, akože sú nervózni, alebo čo to vlastne znamená, tak to absolútne nie je tak. Oni pomocou trúbenia spolu komunikujú. A to naozaj proste funguje, prosím pekne. Proste idete do zákruty, nevidíte do tej zákruty, ale idete rýchlo. Ale to nevadí, že nevidíte, vy trúbite a tým vlastne dávate z druhej strany najavo, že idem. Takže to, že idem rýchlo je v pohode, ale oni o mne vedia. Takže oni spolu vlastne komunikujú cez to trúbenie. Zdravia sa, v podstate, tam nie je arogancia, tam proste ide len o to, že on proste dá o sebe najavo tým, že sa trúbi. Takže to bolo také celkom, že majú v tom systém. Fakt to trúbenie proste nie je len také, že trúbenie nemáme čo robiť, ale trúbenie, že poďme spolu komunikovať. Takže to je také celkom zaujímavé. Tuto bol nejaký vojenský konvoj, neviem, na čo sa chystali. Nie, to išlo opačným smerom ako na Ukrajinu. To je ešte tá loď. To, čo som vám spomínal, že za tých 4 koruny, že ste sa proste povozili nejakých 110 km. A v podstate tam by malo byť za chvíľu aj ukázané, že ako to fungovalo. Toto bol ten pán, čo to zaviazoval. Tak on takto pekne mal lano, on si spomalil. Dobre, teraz by som mohol ukázať, ako to vyzeralo. Aha, pardon. A on proste takto pekne prišiel. Aj to všetko vyratané, ja som nechápal, ale čo mi to robia každý deň. On tak ladne ako zošiel. Pozri si. Naživo to bolo viac zaživné. No a priviazal to. A to je asi všetko. Dobre, a chcete ešte niečo vidieť, či dáme si diskusiu, na ktorú som sa aj najviac tešil mimochodom? Futbal? A to je obyčajný futbal na pláži. Počkaj, kde to je? Doprava zvieratá. Toto, že? Toto je ten vodopád. To je strašne úžasný. Tam mali tú hygienu. To bola tá nádrž životná, ktorá už teda veľmi fungovala. A na konci vlastne mal byť trošku toho futbalu. Toto bolo letovisko, preto to vyzerá tak veľmi smutné. To boli páni, ktorí proste mali natiahnutú sieť, to sú jedni a asi 500-600 metrov ďalšie, oni to celé stiahli. Chvíľu sme im aj chceli pomôcť, ale vyzerali, že to majú pod kontrolou. No a to je ten futbal. Ten modrý, to je ten môj kamarát. A nevyzerá, že by moc sa naháňali, ale naozaj hrajú futbal. Dobre, tak toľko k videám. No a teraz by som vás chcel... Prosím? Chcete ešte vidieť nejaké, ale že mám veľa hodín. A ktoré? Tak ešte dáme pamiatky, no to znie tak celkom fajn.
Toto je ten chrám, ktorý tam bol ten svetec. Toto sme sa fotili s tými novomanželmi, ak si pamätáte. Teda oni tvrdí, že sú novomanželia. Nepozvali nás na svadbu, tak neviem. Toto bolo z vrchu. To sme vlastne išli do tej jaskyne toho ich svetca. Tak to vyzeralo to mestečko. Keby tam nebola hudba, tak by tam dosť počul ten ruch. Proste tam všade ste počuli trúbenie. Toto vlastne sú tie chrámy, ktoré boli na začiatku akože zo spodu. Ďalší chrám. O, tam dosť veľa chrámov, a to asi vidíte. To som ja. To bolo ešte predtým, ako som sa dal ostrihať. Som sa dal ostrihať inak. Koľko som tam schudol? Nejakých 6-7 kg. Dobre, takže teraz tú diskusiu, takže máte nejaké otázky? A všetci? Tam mladý pán. Dá sa prenajať auto alebo motorka? Áno, dá sa tam prenajať, ako som spomínal, aj motorka, aj auto, len šoferovanie tam je také iné, takže treba sa na to trošku pripraviť. Že... A koľko to asi tak vychádza na deň? Koľko to vychádza na deň? Tak záleží samozrejme, aké auto, aká spoločnosť, ale kľudne sa to dá nejakých za 10 eur aj menej. Motorky tam vychádza nejaké 3-4 eur na deň, takže auto nebude o moc drahšie. Takže akože vychádza to dosť, tak celkom fajn. Oproti našim cenám teda. Benzín, to je dobrá otázka. Benzín tam stál, ja som to prerátával nejakých 70 centov asi, takže dosť lacný. Áno, keďže to je bývalá kolónia, tak na ľavej strane, neviem, ani sa to pýtal. Tam asi nejako neriešil, že kto má prednosť len tým dubení. To je veľmi dobrá otázka. Ale akože majú tam nejaké tie zákony, ale väčšinou sa to riadi, že proste kto je taký viac krvácnejší, rýchlejší, tak proste ten ide. Ale má to systém, proste treba sa trošku aklimatizovať a určite sa každý z nás tam naučí šoferovať, len treba bude to chvíľu trvať. Nehody tam bývajú? Nehody, to je dobrá otázka. Za celý čas, že 5 týždňov som tam videl v podstate jednu nehodu, aj to nebola nehoda, to len proste nejaký motorkár spadol z motorky. Takže akože na to, čo sa tam deje, majú celkom slušnú bilanciu. Je to druhá najvýznamnejšia krajina, takže akože vždy majú čo robiť. Hej, no, ale rieši sa to hlavne tie vlaky, tak oni v podstate ako u nás, keď to vyjdete skorej v Žiline akože z vlaku, tak ich pokutaní prídu tí železniční, tak tam v podstate všetci behajú cez koleje a nikto to v podstate nerieši. Keď prebehne, že mi sa nestane, tak pohode, keď sa stane, tak to dajú preč. Áno? Čo je to ten Bollywood? Bollywood, to je dobrá otázka. V podstate, ako z názvu ide, tak ako máte americký Hollywood, tak Indovia majú Bollywood. A v podstate znamená to, že tam točia proste veľa filmov, fakt veľa filmov a väčšina filmov má tú istú zápletku. Proste má jeden zalúbený, ktorý proste chce dostať svoje vysnívané dievča a proste celý film sa točí okolo toho, že proste ako sa mu to nedarí a potom sa mu to podarí. Takže akože majú dosť také jednu zápletku, ale funkčnú. To sa mi strašne páči. A keď je na nejakú lichtivú scénu, tak to tam skoro nič neukazujú, tak sa poboskajú, tak to je už veľa. Takže oni dosť na to dbajú na tieto veci. Takže, a bola tam aj jedna ulica v tom Mumbai, na ktorú som strašne chcel ísť, proste kde vyhľadávajú komparsistov. Čiže vy tam prídete a proste ak sa im páčite, vaše miery, výška, postava, ak sa im hodíte do toho filmu, proste vás vyberú, dajú vám nejaké čak 30 eur, ja už to nepamätám. A celý deň, len možno ste v tom zábere 2 sekundy, ale ste v tom štábe celý deň, lebo oni to natočia. Ale máte tam stoly, aspoň s jedlom, tak sa môžete trošku uhostiť. Takže to je Bollywood. No. A dosť veľké peniaze do toho idú, už sa dosť tak snažia vyrovnať tomu Hollywoodu. Hollywood sa, ja som to kedysi čítal, vyrobí možno ročne, a teraz možno trepnem, ale proste na porovnanie, čo aj 500 filmov a hen tam asi tak 10 násobok, ale fakt. Takže proste tie filmy sa tam točia. Ja som videl v lietadle jeden ten film a hneď mi udrelo do očí, že určite si pamätáte takú to úvodné logo Pixaru, kde proste tá lampička tam beha,
tak oni mali presne to isté, ale to nebolo Pixar, ale Oxford, alebo niečo také. To isté. Takže to bolo také celkom zaujímavé. Takže trošku sa opičia, ale väčšinou to je proste o niečom inom. No, ešte niekto sa hlasí? Nejaký dobrý. Nech sa páči. Že ako si trávil Vianoce? No, akože, ak mám byť úprimný a nehrať sa teraz na veľkého hrdinu, tak bolo mi dosť ľúto, že som nebol na Vianoce doma. No predsa tá rodinná atmosféra, keď proste si doma s tou rodinou, tak mi to tak chýbalo, my sme tam síce akože boli, tam tie Vianoce moc nevidel, bolo tam teplo, ale proste ak tam mali možno niekoho Mikuláša alebo nič, tak proste tie Vianoce sme trávili tak, že sme boli na pláži, čo niekomu by sa možno zdalo, že super, ale proste ja by som už radšej bol doma. To trošku ľutujem, ale bolo to proste ovplyvnené tým, že sme išli na poslednú chvíľu a už tie letenky sa nedajú lepšie zohnať, tak preto sme išli na Vianoce. Mali sme ísť neskôr po Vianoce, mali sme tam byť na Nový rok, čo už je som pohodil, čo na Nový rok väčšina ľudí aj tak nie doma. Áno, Vianoce moc nie, ale Silvestra to majú všade, ohňostroje. A to bolo podmienené tým, že sme boli medzi Európanmi, akože vtedy sme neboli, ale určite všetci trávia Silvestra. Čo? Lenka chce vidieť video ohňostroja, to ste asi nikdy ešte nevideli. Ktoré to je? Aha. Počkej, to sa rozbehne, to sa mi tak preštolovali. Toto už je Nový rok, čiže klasika, ohňostroje, to je na pláži zase. Čiže taký normálny ohňostroj. A inak, čo sa týka alkoholu, to je možno niektorých zaujíma, tak v Indii sa strašne málo, tam sa skoro vôbec nepredáva alkohol, tam vyloženie len tam, kde sa zdržujeme my, že Európania alebo nejaký iný, tak tam sa predáva a strašne drahý. Čiže u nás neviem, koľko stojí fľaška, ale tam fľaška stojí 5-6 eur, proste klasická. No proste, a to ešte máte dobrú cenu, keď si vyjednáte. To je Nový rok, no. Čo tam robia, keď tam nepijú? Modlia sa. Inak to je celkom zaujímavá debata, že neviem, či ste postreli, ale tam je strašne veľa rozšírené mopedy, tam všetci chodia na mopedoch, na autách a proste človek im povedal, že tam strašne veľa krádne, ale v podstate oni prídu s tým mopedom, zaparkujú ho hoci kde, nechajú tam kľúče, aj tu si riešiť svoje a nikto im ho nezoberie. A ja som si to vysvetlil tak, teda bolo mi povedané, že proste oni sú skutočne, žijú s tou vierou a keď žijete s tou vierou a proste máte to presvedčenie, že keď to spravíte, tak to nebude dobre, tak v podstate preto ani nejak, akože určite tam sa nájdú ľudia, čo krádnu, ale nie je to až také rozšírené, ako by sme si mohli myslieť. Tam v podstate v pohode môžete nechať bicykel, ten moped a je malá pravdepodobnosť, že vám to zoberie. Prosím? Poliadreky nerobili. Tak hej. Sú tam dozveriaci ľudia? Ako duchovne robia, keď sa im pokazí Sekundu. klaxon? Prosím? Čo robia, keď sa im pokazí klaxon? To je dobrá otázka, zopakujem, čo robia, keď sa im pokazí klaxon. U nás vznikol taký vtip, že v podstate, ak sa tam chodí na STK-čku, čo mi nebolo potvrdené, vyvrátené, tak asi jedine, čo tam kontroluje, podľa mňa klaxon. Lebo keď máte klaxon, viete ubrzdiť, viete dať prednosť, viete proste všetko ovládať celé auto, len pomocou klaxonu. Takže keď sa im pokazí, tak je problém. Ale to ber tak trošku tú informáciu zrazu. No, tam vzadu bolo. Sú to zveriaci, alebo duchovne založení tí ľudia. No. Po všeobecnosti. To som hovoril, hej, oni tam žijú s tou vierou, majú to v sebe zakorenené a na základe toho väčšinou potom sa nestávajú tie zločiny tak, ako by mohlo vyzerať, že sa stávajú, ale proste naozaj to tam... Ako nemôžem povedať, že nie je to tam, samozrejme, všade to je, ale proste nie je to až tak, ako si mohol myslieť, že tam je. Je to tam v pohode. Nikdy som sa necítil, že by sa mi niečo malo stať. Vždy to bolo úplne že v pohode, že sa ťa opýtali, že ako sa máš, čo robíš, ako sa máš, odkiaľ. To boli také základné otázky, takže keď ste prešli ulicu a ste povedali tak 10-15 krát, že Europe, tak ste vedeli, že máte na pece voľno. Dobre. Že či tam nejaký priemysel, či to ich vo väčšej miere zamestnáva, alebo si každý vlastne sám hľadá živobytie. Tak ako som hovoril, tak v podstate väčšinu tam proste žijú z toho obchodu. Oni proste predávajú medzi sebou a keď niečo sa im pokazí, tak medzi sebou proste to opravujú, že žijú tam ako takým tým starším spôsobom. Čiže akože majú tam aj priemysel, však majú aj tú automobilku, tú táto, vyrábajú, predávajú všetko najlacnejšie auto na svete, ale proste väčšinou tam žijú z tých trhov. Predávajú každý sused, proste keď niečo potrebuješ, vieš, ak tam ten zákyn máš, že sa proste celé je to prepojené vlastne trhu. Čiže skôr z toho tam žijú z tých služieb a proste s tým základnými vecami, ktoré vlastne to obstarávajú. Stačilo ti takto. Pitná voda je tam drahá?
Pitná voda. Pitná voda, vlastne my sme kupovali, to sa tam aj nedávalo, väčšinou keď sme skončili nejaké izbe, tak to bolo to kopa proste ráznych fľaš, lebo sme to nemali kam vyhodiť, ale proste nie je tam drahá, to stojí asi ako u nás pár korún, no korún, možno 30-40 centov, záleží, kde kúpiš a ako vyjednáš. A nemal si problém so zažívaním? Ono je to paradoxné, ale väčší problém robil, keď som sa vrátil, tak vtedy trošku to bolo také neúplne košer. Ale keď som prišiel tam, tak proste ja som sa neobmedzoval, čo mi dali, to som zjedol, občas ako hovorím z toho niečo vyriezol v pohode, ideme ďalej. Ale keď som to zjedol a proste nič mi nebolo. Nikdy ani raz som fakt, nie. No? Máte nejaké očkovania alebo čo? No, neviem, či ste to boli na začiatku. Očkovanie nie je povinné, odporúča sa proti hepatitíde, proti brušnej chrípke, proti besnote. Proti besnote absolútne nemusíte riešiť, lebo akože tí psíkovia behajú tam, no sa to akože hovoria, že tam budú psi behať, že vás všetci do kušu dotrhajú, ale proste tí psi nikomu nepatria, a keď pes nikomu nepatrí, tak on proste nemá svoje teritorium, on sa neobraňuje, on proste žije z toho, čo mu hodia, takže psov by som sa absolútne nebal a tie ostatné, tá hepatída, ja som to už nestihol, nemal som to, nič sa mi nestalo, no a tá brušná, nemám to. Čo tam robia ľudia vo voľnom čase a také mladšie ľudia? Čo tam robia ľudia vo svojom voľnom čase? No keď ideš do takých už trošku bohatších, tak proste všetci mali internet, riešili tým. Naozaj akože ten kamarát, ten mladší, ten proste tam prišiel s trojročnou Nokiou, s dotykovým displejom, myslel si, že tam vie machrovať, že aj on dotykový displej a tam proste každý mal asi dvakrát taký väčší. Aj keď boli to čínske teda, hej, ale proste takže oni sa normálne zabávajú ako my, čiže žijú Facebookom, proste nejakými hrami, majú tam nejaké možno zábavy, ale akože tancujú, veselia sa proste, ale hovorím, na alkohol tam nie je až taký rozšírený. Teda netvrdím, že my sa len tak zabávame, ale oni proste nie. Takže normálne ako vysledovali, tak sa nezabávali. A máme tam čisté záchody? No, záchody. Záchody. No, ako kde? Keď nechýbala doska, tak si bol rád. Keď chýbala, tak si to nejako musel prekúsať, ale proste dalo sa no vždy. Akože v nejakých reštauráciách, tak tam som moc nebol, ale doma si išiel. Ale dá sa to zvládnuť. Keď som to zvládol ja, tak to zvládnu všetci. Ešte niekto? Je tam veľa nejakých jedovatých kádrov, pánkov a v tej džungli, tam hrozilo nejaké veľké riziko, ale za normálnych okolností asi najnebezpečnejšia je tá opica, ktorá pustá. Záleží v akej si oblasti. My, čo sme boli, tak nebolo to až také džunglovitého charakteru, že sa dalo v pohode, ale určite je tam, že tam je to trošku väčšie divočné ako u nás, ale nemal som nikdy žiadny problém s pavúkmi. Šváby boli dosť nepríjemné, hlavne keď vám ráno liezli niekde, ale inak to bolo v pohode. No. No, nie. Asi to sklamem, ale nikto mi nedal ruku, no. Ešte niekto? To môžeme potom diskutovať neskôr. No, ešte niekto? Všetko? Tak ešte predtým, ako sa rozídeme, tak mám jednu veľmi príjemnú takú príležitosť, možnosť. Dneska z hodou okolností, ono to nebolo plánované, ale dnešný deň, čiže 10.4., je to jeden významný človek, ktorý oslavuje svoje narodeniny. A bez tohto človeka by sa celé toto neuskutočnilo, lebo aj keď občas mi proste povie, že mám bláznivé nápady, ale vždy ma proste podporí a mi povie, že v podstate najbo nie, ale potom sa nejak dohodneme, že ako by sa to dalo. A vždy ma podrží a proste som jej rád, že všetko, čo robí, tak smerovalo k tomu, tak jej chcem poďakovať a teším sa, že ju mám. Takže mojej mamine, ak to niekomu nedošlo, má dneska narodeniny.
krásnym bodom a klinčekom, ako sa hovorí na záver, by sme sa pomaly rozišli. Ešte, ak niekto bude chcieť, tak asi pôjdeme do galerie, ak tam bude voľno, ak nie, tak niekam inám na chvíľu si sadnúť, trošku porozprávať, môžete sa ma tam opýtať, ak ste sa hambili tu, tak môžete tam. Takže to bude mať záujem, tak keď to trošku uhádžeme, tak pôjdeme tam, prípadne už tam môžete ísť, potom sa stretneme. Takže teším sa, že ste prišli, mám z vás radosť. Prosím. Ozaj, za to sú koláče. A za to ďakujeme našim sponzorom. Dajte ruky hore, kto piekol. Mamina, ty si piekla. Tak proste piekli, tak nám urobili, tak im ďakujeme. Takže môžete sa ponúknuť. A ešte raz ďakujem, že ste prišli a možno sa tu niekedy ešte stretneme pri nejakej zase inej prezentácii. Ďakujem krásne. Ale to